Našou ďalšou hostkou je pani doktorka Veronika Bačová-Macáková, aby som to prečítala úplne správne, vedúca detská zubná lekárka a majiteľka stomatologického centra Rodinka. Pani doktorka, my máme na Slovensku nedostatok detských zubných lekárov a máme zároveň nedostatok lekárov, ktorí sú schopní aj ochotní ošetriť ťažko ošetriteľných pacientov. A vy tieto dva nedostatky naraz kompenzujete vlastne. Ako ste sa k tomu dostali? Jednak k tomu, že ošetrujete deti a jednak, že ošetrujete ťažko ošetriteľné deti. No, ja vždy hovorím, že tie detičky si našli mňa. Ja som vždy, už počas školy som veľa praxovala v zahraničí a ten môj prvý koncept bol family dentist. Čiže teda zubný lekár, ktorý ošetruje babičky, detkov, ich deti a ich deti. A k takémuto typu zubného lekára sa chodilo ako k rodinnému známemu, z ktorého tým pádom v žiadnom prípade nešiel strach. A to sa mi veľmi páčilo. Chcela som centrum, kde sa budú ľudia cítiť v pohode, v bezpečí, dajú si kávu, otvoria ústa, zratajú sa zuby. A tak sme teda založili stomatologické centrum Rodinka. Už aj ten názov napovedá, že ja som chcela ošetrovať celú rodinu. No ale ja som ten vzťah k deťom mala vždy v krvi. My sme obrovská rodina, okolo mňa bolo strašne veľa detí vždy, potom počas medicíny som opatrovala deti, čiže mne to išlo veľmi ľahko, to ošetrenie detí. A teraz máme online priestor, čiže ak niekto vie ošetrovať deti, tak ono sa to v momente rozkrikne, hej, máme Modrého koníka a všetky ostatné platformy. Tak som zrazu potom zistila... Modrú hliadku? Áno. A tak som nakoniec zistila, že 80-90% mojich pacientov sú deti. A v tom prípade som sa už nutne začala vzdelávať v tej oblasti. Zistila som, že sú metódy, ktoré sa na Slovensku vôbec nepoužívajú a pritom sú lacné, jednoduché, rýchle a veľmi dokážu tým deťom pomôcť. No a tak som sa do toho zažrala, že som zistila, že nič krajšie pre mňa nemôže existovať ako ošetrovať deti. A takýmto rovnakým spôsobom som sa potom dostala k tým autistom, pretože keď už som teda sa rozhodla robiť deti, tak som si povedala, že každé dieťa bez rozdielu, a to nutne muselo so sebou priviesť aj tie deti z poruchou autistického spektra. No aj ja som lekár, ktorý si celkové anestézia a premedikácie chce nechávať ako úplne poslednú možnosť. A tým pádom som sa musela nutne vzdelávať aj v tej oblasti okolo autizmu, už čo sa týka tej neuropsychológie a tak ďalej, aby som vedela tie deti zvládnuť. A to sa tiež rýchlo rozkriklo. A tak som tu. Takže neošetrujete už dospelých? Nie. Lebo Nie. Tak milo to hovoríte, že až som sa mala chuť objednať k vám. Mám asi 5% dospelých, ktorí keď som im toto volala, ja som každému volala osobne. Venovala som tomu celý víkend a každému dospelému som volala osobne, že už nechcem. A 5% mi povedal, že ale ja som autista a moja žena je tiež autista. To proste v žiadnom prípade. Čiže áno, títo mi ostali. Hej, tých 5%, ale inak rozhodne už nepríjmam. Mám tam doktorku, ktorá je veľmi zlatá tiež. Keď sme hovorili o ťažko ošetriteľných pacientoch, tak si to najprv skúsme nejako rozobrať na drobné, že aký je to ten pacient, ktorého je ťažko ošetriť. Nie sú to iba ľudia z poruchou autistického spektra, nie? Toto meno, že ťažko ošetriteľný pacient, sa teraz veľmi zle interpretuje. Pre veľa zubných lekárov je to akékoľvek dieťa, ktoré má strach zo zubného ošetrenia a potom vlastne delegujú do tých štátnych ambulancií deti, ktoré tam nemajú čo robiť. Za mňa je ťažko ošetriteľný pacient dieťa, alebo teda už aj tínedžer, ktorého psychický alebo fyzický handicap znemožňuje to klasické ošetrenie, hej, čiže môže to byť detská mozgová obrna, epileptici, rôzne nervovo-svalové ochorenia, syndromy a teda aj porucha autistického spektra, ale tam treba jedným dýchom povedať, že je veľmi malé percento tých autistov, ktorí sa radia medzi ťažko ošetriteľné. Ja ak mám vysokofunkčného autistu alebo Aspergera,
tak u neho práve keď ja nájdem ten jeden kľúč, ktorý na neho funguje, tak je to ďaleko ošetriteľnejšie dieťatko ako nejaké dieťa, povedzme si, rozmaznané, ktorému táto takto drží 50 eur pred tvárou, že keď sa nechá ošetriť, tak ich dostane. To sa inak stalo teda. No jasné. Ale nájsť ten kľúč, to si vyžaduje aj veľa času a tým pádom je to aj ekonomicky nevýhodné pre vás vlastne ošetrovať takéto dieťa. Vy to napriek tomu robíte. Ako hľadáte vlastne tú cestu k tým pacientom, keď to stojí tak veľa času? Sme bez poisťovní, to je základ, lebo vlastne keby som robila na poisťovne, tak poisťovňa mi nikdy nepreplatí tú preventívnu prehliadku, ktorú ja potrebujem venovať tomu dieťaťu a tí rodičia sú si toho samozrejme vedomí, že ja nemôžem mať vstupné vyšetrenie na 10 minút, ja naozaj niekedy som vonku pred centrom a hádžeme si kamienky do kanála, alebo si neviem, pozbierame listy a až potom vojdeme donútra, alebo ja veľmi častokrát sedím na zadku v ambulancii a proste hrám sa s autičkami a to chce čas. Toto sú presne príklady, ktoré nás veľmi zaujímajú, tak môžete pokračovať. Ako to celé prebieha? Dajme tomu, príde dieťa prvýkrát na preventívku, alebo iba tak, že aby zistilo, že čo je to zubná ambulancia, nemusí ešte ani otvoriť ústa, ale čo vlastne, čo sa deje? No, my sme si vytvorili dotazník, ktorý dávame rodičom už domov. Oni si ho stiahnu a ja si ten dotazník prečítam ešte skorej, než mi to dieťa vôbec dojde do čakárne. A v tom dotazníku sa pýtam jednak, akú má poruchu, teda či je verbálne, či mi rozumie, ako prejavuje strach, ako prejavuje radosť, lebo veď vieme, že autista to prejavuje inak. No a potom sa ich presne pýtam na tie maličké detaily, na tú jednu vec, ktorú mám urobiť, aby to dieťatko zrazu si ma zaradilo do tej druhej kolónky, do tých bezpečných ľudí. A to častokrát býva, že treba zhasnúť svetlo v ambulancii, alebo že nesmie blikať autokláv, nesmú byť nejaké veľké zvuky, sestrička tam nemá byť, mám tam byť iba ja. Horšie, keby ste tam ani vy nemali byť, lebo to už by sa no, potom... aj to niekedy býva, že tam nemám byť ani ja a ja mu vtedy dám ten priestor, nech sa páči, choď, postlačaj si čudliky, rodič je predsa tam. Čiže vždycky sa pýtam na to niečo, čo tomu dieťaťu uľahčí. Hej? A potom už vlastne výjdem za ním von do čakárne a už v čakárni sa snažím si s ním chytiť nejaký teda kontakt. Ja strašne rada robím, že si čupnem na úroveň toho dieťaťa, aby som nebola niekde z výšky a keď má rado dotyky, tak sa ho chytím za ruky a poviem mu, že tu je všetko v poriadku, ako to budeš potrebovať, tak to bude, tu si v bezpečí a väčšinou už to potom ide. Tento váš prístup je vlastne v úplnom protiklade s tým, čo my, rodičia detí s autizmom, bežne zažívame od lekárov. Koľko času sa na počas štúdia medicíny venuje vlastne tejto oblasti, že môžu byť pacienti aj trebárs neurologicky odlišní a ako k ním pristupovať? Lebo vy ste si museli určite aj rozšíriť tie poznatky v oblasti špeciálnej pedagogiky, aby ste vôbec dokázali ošetriť detičky s autizmom. Na škole sa tomu nevenuje vôbec. A to nie je len ťažko ošetriteľné deti, to sú deti všeobecne. Ten predmet detské zubné lekárstvo síce máme v 5. alebo 6. ročníku, ale je to len teória. Ja som za 6 rokov neprišla s dieťaťom do styku počas štúdia, nie to ešte, aby mi ho dali ošetriť. V ambulancii ťažko ošetriteľných detí sme mali 1 deň stáž a tam som teda videla presne to, ako to prebiehať nemá. Hej? Čiže chlapček 14-ročný s Downovým syndrómom, rodičia ho vliekli do ambulancie za obrovského kriku a tam ho čakala sestrička s kovovým prstom a kliešte. Okamžite, bez prípravy. A to som vedela, vtedy som vedela, že toto nikdy nemôže byť moja cesta. Tí lekári za to častokrát nemôžu, pretože je strašne veľa tých detí a je veľmi málo štátnych ambulancií, ktoré ošetrujú ťažko ošetriteľné deti. Čiže oni nemajú čas na túto prípravu, ktorá by bola vlastne dobrá pre to dieťa. Treba zmeniť nie tých lekárov, ale celý ten systém toho poskytovania zdravotnej starostlivosti takýmto detičkám. Mňa minule oslovila
platforma pre, neviem ako sa to volá, pre ťažko ošetriteľné alebo handicapované Pre rodiny deti. s deťmi so zdravotným znevýhodnením? Áno. A trošku sme sa venovali tomu, že ako by sa to dalo zlepšiť a ja som hovorila, že úplne najlepšie by bolo, keby tí študenti chodili praxovať presne do týchto súkromných ambulancií, ktoré ošetrujú primárne deti, lebo tam uvidia to, ako sa to dá. To, ako fakt tam stačí tak málo, aby sa tomu dieťaťu a tomu rodičovi uľahčila aspoň jedna etapa v živote. A tam majú vlastne šancu sa zalúbiť do tejto pedostomatológie. Určite to není na škole. Rozmýšľam, ako nadviažem teraz na to, čo ste vraveli, lebo viem, že aj školíte, teraz asi to prebieha iba online formou? Neviem. Online. Nechodia k vám do ambulancie? Chodia občas aj do ambulancie, A sú to iba zubári, alebo všeobecne lekári, ktorí Nie, sú nie, iba zubári chodia. Detskí? U nás na Slovensku nie je špecializácia detské zubné lekárstvo, tá už nie je niekoľko rokov, čiže keď chce byť niekto detský, tak sa len rozhodne, že je detský. Aha. A musí sa proste vzdelávať v tej oblasti, ale aj moja špecializácia je zubný lekár, hej, ja nie som detský zubný lekár, len teda všetci vedia, že som detský zubný lekár. Chodia, ale samozrejme to vie byť po jednom, hej, ja si nemôžem zobrať k sebe do ambulancie 10 ľudí, lebo už ten jeden lekár je pre toho autistu obrovský stres. Oni nemajú radi zmeny, oni nemajú radi ani keď im vymeníme ambulancie, jednu mám zelenú, jednu mám fialovú, neznašajú, keď idú do zelenej, oni chcú ísť do fialovej. Ktorej boli prvýkrát? Áno, áno. A každý človek, ktorý je tam vlastne navyše, im tiež nevyhovuje. Čiže treba to vždycky po jednom. A ten online priestor je pre mňa oveľa lepší v tom, že nemusím nikam cestovať, ja som mamička, deti ma neradi púšťajú z domu, takže... A oni vás oslovia sami, že chceme sa vzdielať v tejto oblasti, ako sa ošetrujú ľudia s autizmom, alebo... Ja som urobila kurz. A ten som vlastne spropagovala. My máme na Facebooku stránky stomatologické Česku, Slovensku a tam ho opakujem, dajme tomu raz za 2 mesiace, ako mi dovolí rodina, lebo... Vy ste aj taká proaktívna, lebo všimli sme si, aj sme to zdieľali, že ste vytvorili kartičky, vlastne vizuálne pomôcky pre deti s autizmom, aby sa nebali ošetrenia a vytvorili ste kroky v tej postupnosti, ako nasledujú. Ako vám to napadlo, alebo to bola len taká vaša iniciatíva? To si všetko žiadajú rodičia. Oni s tým aj chodili s takýmito kartičkami, oni ma aj niekoľkokrát oslovili, že keď ja niečo robím, že či si ma môžu fotiť, to mne absolútne nevadí, čiže aj mi ich chodili ukazovať a ja som videla, že na základe toho to dieťa zvláda to ošetrenie, lebo veď vieme, autisti sú takí a takí, ale jedna skupina autistov fakt potrebujú ten svoj systém a potrebujú, aby sa to úplne do bodky dodržalo. A poznať ten nasledujúci krok. Áno. Dojdeš, sadneš si, otvoríš ústa, čakáš chvíľku, zavrieš ústa a ideš si vybrať odmenu. A ono, keď sa to dodrží, tak to je absolútne ošetriteľné dieťa, nádherne ošetriteľné dieťa. Ešte keď mám pre neho nachystanú nejakú odmenu, ktorú ono má rado, a na to sa tiež pýtavam, to môže byť 20 dekov šunky, hej, to sú rôzne takéto veci, tak to je krásne ošetriteľné dieťa. Ja som robila v decembri rozhovor s otcom chlapca, ktorý má 19 rokov a on, čiže vlastne nebolo ešte v tom čase až také veľké povedomie o tom autizme a on vravel, že bol tak neošetriteľný, že vlastne tie zuby mu ako keby nechali mu ich zniť alebo vypadať a išli až v tej hodine 12. Na pohotovosť a že tam jedine takto sa to takto riešili. No. A vy to teraz vlastne ponúkate ako keby celú tú, že tak ako sa to má, ale aj to ma zaujalo, keď ste vraveli ešte v nejakom predchádzajúcom príspevku o mliečnych zuboch, že každý mliečný zub vlastne stojí za to zachrániť, pričom tá staršia generácia zubárov možno často ešte povie, ale tak veď mliečný, ten, aj keď niečo tak vypadne a až tie trvalé teda stoja za tú opravu, tak moderná stomatológia teda tvrdí opak, áno? No, to určite, hej, lebo jasné, že sa zaujímame o trvalé zuby, ale predpokladom zdravých trvalých zubov sú tie mliečné zuby, hej.
Tie mliečne zuby tam boli urobené z nejakého dôvodu. Sú na žúvanie potravy a to je predpoklad prospievania dieťaťa. Keď máme deti, ktoré sa ledva naučia jesť a zrazu prídu o zuby, tak to nič dobré neprinesie. Mne sa, aj preto milujem tú prácu, že mne sa dejú neskutočné zázraky v práci. Mali sme raz chlapčeka, autistu, ktorý nerozprával a bol na svoj vek veľmi obézny. A zistili sme teda, že má pokazané zuby, že v podstate je len tie sunarkové kašičky, cukrové a tak ďalej. Že oni sú často veľmi vyberaví v jedle a iba sa majú radi také konkrétne. No ale za to mohli hlavne teda tie zuby, pretože ich nevedel používať na to žúvanie. A ako náhle ošetrovali sme ho v celkovej anestézii a ako náhle sme to sanovali, tak ten chlapček zistil, že miluje mäso. Miluje. A neskutočne začal prospievať, schudol krásne a teda začal rozprávať, čo nehovorím, že to s týmto súviselo, ale naozaj je z neho úplne iný chlapček, keď som ho videla prvýkrát takého fakt obézneho, nerozprávajúceho. Ono to naozaj stojí za to tie zuby zachraňovať. Používanie tých zubov je nevyhnutné na to, aby sa správne formovali kosti a svaly. Ako náhle to dieťatko príde o zuby, tak nie je tako zaťažované, to svalstvo nie je zaťažované, tým pádom nie je žiaden predpoklad, že ten tvárový skelet sa vyvinie dobre a práve predsa v tom detskom veku ja potrebujem, aby sa všetko toto vyvíjalo správne. A v neposlednom rade je to reč. Zuby sú veľmi dôležité na reč. U autistov je už aj tak ťažké sa naučiť rozprávať. A keď tomu logopédovi ešte zoberiem tú zónu, o ktorú si potrebuje opierať jazyk, tak potom je absolútne jasné, že ani v tomto smere mu to nejak nepomôže a nebude mi prospievať ani tu. Keď vravíte, že zuby sú dôležité vlastne tie deti, ktoré teda nerozprávajú, majú oslabené kosti? Alebo čo ste vraveli? To ja neviem. Prečo ten chlapček začal rozprávať. Vôbec to s tým nemusí súvisieť, ale rozhodne to súvisí s tým, že tak pekne schudol, hej? Že začal proste jesť tú normálnu potravu. A keď by sme tak aspoň spriemerovali, koľko asi trvá, koľko návštev vám zaberie, kým to dieťa sa nechá ošetriť? To je veľmi individuálne. Ono, niekedy samozrejme sú tak ťažkí autisti, že to musí ísť do tej celkovej anestézie. Niekedy to nemusí byť ani teda tým autizmom, ale tým, že tí rodičia dojdú veľmi neskoro, čo ja nikdy nevynadám žiadnemu rodičovi, lebo ja viem, že oni hľadali a nikto ich nechcel zobrať. Čiže oni veľmi častokrát dojdú neskoro a v podstate tie mliečne stoličky sú už tak pokazané, že tam treba ošetrovať koreňové kanáliky. A tie koreňové kanáliky ošetrovať treba, pretože môže nejaký starší zubár povedať, že tak neošetrujme tie zuby, veď sú mliečné a to môžeme povedať o tých predných, ktoré vypadnú v 6 rokoch. Ale mliečna stolička je tam do 12 rokov. Je úplne nemysliteľné, aby som ja 4-ročnému dieťaťu povedala, že tak to neošetrujme, veď to vypadne, to je 8 rokov. To je úplný nonsens. Medzi koreňami takto toho mliečného zuba tuto čaká ten zárodok trvalého zuba. Ako náhle sa hníz dostane do tých koreňov, tak vlastne pozdĺž toho koreňového systému sa začne v hníse kúpať zárodok toho trvalého zuba. Ten sa poškodzuje. Je to výdavam, že sa prerežú tie zuby a sú to turnérové zuby, také poškodené, oranžové, kadejaké. Čiže ono to nutne ošetrovať treba. Z tých mliečných zubov sa vlastne ten káz vie dostať na tie trvalé zuby. Ako náhle mám zaradenú trvalú 6, vedľa nie je pokazená mliečna 5, tak sa to nutne vlastne vie dostať na ten trvalý zub. To je strašne veľa vecí. Fokálna infekcia, ktorá je z tých zhnitých zubov, to je strašne vážna. To som zase mala neskutočný ďalší zázrak. Ja mám len zázraky v robote, ja mám nádhernú prácu. A dievčatko, ktoré malo celotelový exém, 4-ročné, a riešili ju normálne perorálnymi kortikoidmi, čo sú fakt ťažké lieky. A nikoho nenapadlo pozrieť do tej pusy. V tej puse bola úplná spúšť a ako náhle sme ju sanovali, do 4 mesiacov to zmizlo. Ona chodí na preventívne prehliadky a ja len plačem, lebo ja som strašne emocionálna a boskávam jej ručičky a boskávam maminku, lebo
Ono je to strašne dôležité, tie zdravé mliečne zuby. A Boh vie, na čo sa neskôr príde, že či náhodou možno aj ten autizmus nemôže nejakým spôsobom s tou fokálnou infekciou súvisieť. Čiže určite to ošetriť treba. No a v neposlednej rade bolesť. Ja vždy poviem rodičom, ktorí povedia, že však to neošetrujme, že nech si nemyslia, že to nezačne bolieť. Ono to začne bolieť v sobotu na Vianoce na lyžovačke. A ako náhle mi to dieťa prvýkrát príde na pohotovosť, ak bude mať to šťastie, že sa ho tam niekto ujme, lebo vo väčšine prípadov povedia, že autistu neošetria. Na pohotovosti? Áno. Dajú antibiotika a šup hop domov. A ak bude mať to šťastie, že ho ošetria, že vytrhnú ten zub, tak už nikdy v živote si ja nevytvorím s tým dieťaťom ten vzťah. To dieťa si zapamätá, toto je to kreslo, tuto mi robili zle, tuto nejdem. To je jedno, že zrazu bude fialové, alebo že tam bude mať hračky, alebo čokoľvek. Hej? Čiže áno, treba ošetrovať mliečne zuby. Tak keď vravíte, že rodičia k vám chodia, že s tým, že ich odvšadiaľ poslali preč, lebo dieťa má autizmus, tak čo majú vlastne rodičia robiť? Kam majú ísť? Okrem teda, ak nemajú všetci byť vašimi pacientmi, lebo to asi nie ste schopná toľko ľudí ošetriť naraz? No, nejakým vlastne spôsobom sa musí zatraktívniť to ošetrovanie nielen autistov, ale aj detí. Na tom sa snažíme pracovať aj v spolupráci s komorou. V prvom rade musia zdravotné poisťovne začať prispievať na ošetrenie takýchto detí. Napríklad, že keď je sťažené ošetrenie, tak tam priplatia ten čas kľudne aj na tú preventívnu prehliadku, na dentálnu hygienu. To je niečo, čo by aj tá platforma chcela docieliť. To sa mi veľmi páči. Ale nie len to, napríklad zdravotné poisťovne nepoznajú to ošetrenie koreňových kanálikov. Hej, oni nevedia, prečo by sa to tam... Pri mliečnych zuboch? Áno, prečo by sa to tam malo robiť, pritom tá logika tam samozrejme je, pretože ak tú mliečnú štvorku ja tam nezasanujem, ak nevyplním tie koreňové kanáliky a to dieťa príde o tú štvorku, tak peťku, štvorka nie je taká hrozná, ale peťku, tak trvalá šeska, ona sa má prerezať za ňou. A keď príde o tú mliečnú peťku, tá trvalá šeska sa prereže v mieste tej peťky a dole ostane zabarikadovaný ten trvalý zub. Automaticky je to dieťa odsúdené na čelustnú ortopedickú terapiu, čiže na strojček. Autisti, kde jeden rodič je doma s dieťaťom a zarába jeden chudák rodič, tam jednak je neskutočne finančne náročné pre tých rodičov ísť na ten strojček, za prvé, ale za druhé je obrovské množstvo autistov, ktorí nezvládnu strojček. Hej. Čiže... To prvé, čo mi napadlo, že si vieme predstaviť napríklad na synovi, že by to akceptoval. Čiže niekedy to vlastne ani nezačíname, tú čelustnú ortopedickú terapiu. Čiže musia tie poisťovne začať na toto prispievať, musia začať akceptovať, že tie deti tu sú a že ten mliečný chrup sa ošetrovať musí. To je ten základ, lebo je jasné, že žiadnemu lekárovi sa nechce robiť akože zadarmo. Už na niečo teda sme študovali tých 6 rokov a už by sme chceli z toho teda asi mať nejaký ten príjem. Mne je veľmi nepríjemné, že nemám zmluvy s tými poisťovňami, ale ono sa to naozaj... V súčasnej dobe sa to nedá urobiť poctivo a zároveň na poisťovňu. Povedzme, ten hlavný dôvod, prečo anestézia nie je tým prvým riešením a prečo sa vlastne u takýchto detí s tým čaká čo najďalej? Aký to má dopad vlastne aj trebárs na ten stav dieťaťa? Lebo vieme, že nie všetky deti sú, ako zareagujú dobre, hej? My nezvykneme čakať, pokiaľ teda to dieťa má ísť do tej celkovej anestézie a má 3 roky, tak do nej ide. Čo mi vždy ja nie som anesteziolog, čo mi môj anesteziolog vždy hovorí je, že treba použiť tú najjemnejšiu celkovú anestéziu, čiže napríklad nedávame takú tú inhalačnú, o ktorej teda, čo som si čítala, sa teda hovorí, že môže niečo v tej hlavičke urobiť u toho autistu. Naozaj keď tak sa snažíme dať iba do žily tú anestéziu a iba na absolútne nutnú dobu. To znamená, zaspí mi, to je tak plítka celková anestézia, že ja keď trhám zub, musím mu dať ešte injekciu, inak by mi takto struhol zo spánku. Čiže to si netreba, veľa rodičov sa toho bojí a ja im strašne im rozumiem.
Ale naozaj, odkedy som to začala robiť, som zistila, že to naozaj nie je taká tá celková anestézia, ako keď sa operuje srdiečko. Fakt je to, že to dieťa áno, je prispaté, dokážem pracovať v kľude, ale takto sa vie zobudiť. Hej. Čiže už keď má ísť to dieťa do tej celkovej anestézie, rozhodne nečakávam. Viem, že v niektorých zariadeniach sa čakáva do 15 rokov, čo by som tam ja mala dovtedy. Hej. Tie zuby tam predsa už nebudú, tie mliečne. Hej. Takže ja ich ošetriť skôr potrebujem. Pri vpichovaní asistujú rodičia, alebo ako to riešite? Dostáva premedikáciu, benzodiazepíny, aby bol taký a potom vždy ide jeden rodič s ním. Čiže to dieťa má zafixované v hlave, že mama bola stále so mnou. Tak sa mi to páči. Čiže tá mama ide dovnútra, dieťatko leží na nej, pustíme mu nejakú rozprávku, alebo čo má rado, čokoľvek. No a nič, no mojkáme, škrapkáme, nepáči sa mu to častokrát, ale tak sme tam na to väčšinou 4 a rodič, takže to väčšinou zvládneme a už keď sa budí, tak zase je tam tá maminka. Ten, kto ho budí. A po zobudení nepríde nejaký šok, s ktorým to dieťa nerátalo, že chýba mi zub, alebo... Nie, ja by som to aj čakala, že sa toto bude diať u autistov, ale ku mne chodí väčšinou už taká spúšť, že im sa neskutočne uľaví. To je na tom dieťati vidno, že ono zrazu... Ešte tie 2 hodiny po tej celkovej anestézii sú všetci nahnevaní na svet, ale to nie len autisti, to sú všetky deti. To je z toho, že ešte stále majú v hlave tú celkovú anestéziu, ale ako náhle im to odíde, ja som vždy dohodnutá s rodičmi, že večer o 8 mi pošlite video, že je spokojný, lebo mne je z toho strašne dobre potom večer. A tie videá sú fakt vždy kúzelné. Im sa strašne uľaví tým deťom, práve preto, že tí autisti, oni vám nepovedia, že ich to bolí. Oni častokrát chytajú si uško alebo niečo, ale vám nepovedia, že to bolí. A zrazu len ten rodič zistí, keď sa to všetko urobí, že wow, že ono to vlastne celé bolo tými zubami, ako bol nepokojný. Čiže nemám skúsenosti s tým, že by im to nejak vadilo. Čo je ale pravda je, že ja sa snažím tam nerobiť veci, ktoré nemusím. Hej? Keď nemusím dať kovovú korunku, tak ju tam nedám. Vo väčšine prípadov sa musí dať na tie posledné zuby, ale keď nemusím, nedajú tam rovnako, keď nemusím napríklad dať medzerník, aby sa nepoposúvali tie zuby a čelusný ortoped povie, že ho netreba, tak tiež ho tam nedávam, lebo to sú také tie kolajničky, ktoré dieťa si tam hneď začne šťúriť a to by sa mu nemuselo páčiť a hlavne ten medzerník niekedy bude treba dať dole a treba myslieť na to, že ja neuspím dieťa len kvôli tomu, aby som dala dole medzerník. Takže snažíme sa, aby ten výsledok tej celkovej anestézie bol taký, že to dieťa to akceptuje v tých ústach. Mali ste aj zlé reakcie na anestéziu? Nie. Nie, ani nebudem mať. Tak keď už sme pri tom, tak povedzme o tej unikátnej trojoperácii, ako sme to nazvali. Čo sa vám to vlastne podarilo na chlapcovi s autizmom spáchať? V rámci jedného uspatia boli vykonané 3 zákroky. Hej. Porozprávajte nám o tom. No, ja na tom nemám žiadnu zásluhu. Ja som si len zbalila svoje veci, sestričku a počas môjho voľna som tam išla. Za všetkými týmito vecami je vždy rodič. Proste tie matky, ktoré sa budú ako levice byť s tým systémom, to všetko vybavila mamička. Čiže mamina chlapca vybavila, že 3 týmy prídu zoperovať jej dieťa kam na Kramáre. Na Kramáre. Zohnala nám prenosný stroj, lebo ja som ho ešte nemala, už teraz ho mám, ale vybavila ho, uprosila všetkých možných ľudí, naozaj ona sa neskutočne snažila. Ten Branko k nám prišiel normálne na vstupné vyšetrenie, a mal tam toho naozaj veľa, nebolo to ošetriteľné dieťatko, ale mal tak strašne veľa diagnóz, že ja mám našťastie veľmi zodpovedného anesteziologa. Ani som sa ho nemusela pýtať a vedela som, že ho neuspí v ambulantných podmienkach. Sú deti, ktoré musia byť uspaté v nemocnici. A tak sme sa chystali, že teda budeme robiť v Rajskom Plyne nejak. Neboli sme si istí, či to dokážeme. No ale potom mi asi mesiac na to napísala e-mail, že teda Branko potrebuje aj urologický zákrok a že na súkromnej klinike urologickej im povedali to isté a že musí ísť na Kramáre a teda, že či by sa to nedalo spojiť. No a
mne hovorila z To je duše. vlastne veľmi dobrý nápad, To je že to ľuďom neskutočný nenapadlo nápad. skôr. To je neskutočný nápad, lebo všetci, čo máte detičky z poruchou autistického spektra, viete, ako neskutočne prežívate každú jednu tú celkovú anestéziu, či sa vám to dieťatko zobudí. To je pre tú matku obrovský psychický tlak, zároveň pre to dieťa je to za každým obrovská záťaž na organizmus. Každá celková anestézia, hej, aj riziko. Čiže spojiť to je nádherné, len ja som si nikdy nevedela predstaviť, že na Slovensku by to mohlo byť reálne. Našťastie teda Národný ústav má teraz neskutočného riaditeľa, neskutočne ľudského človeka, ktorému proste čokoľvek na neho vybalím, tak jasné, pôjde to. A to je niečo, s čím som sa ja doteraz nestretávala. Takže nakoniec to išlo, nakoniec sme si teda museli zbaliť celú ambulanciu do takých malých hrnčekov a išli sme tam na tú operačku a robili sme 3 týmy a čo bolo úplne krásne, to napadlo moju sestričku, že my sme dokonca robili naraz. Že sme si hovorili, že však tie ústa a guľky sú od seba dostatočne vzdialené, tak urologický tím robil tam, my sme robili tu, boli sme oddelení vlastne takým paravanom, aby sa nejaká tá miera sterility zachovala, čiže nielen, že bol v celkovej anestézii jednej, ale ešte sa aj skrátil ten čas, čo spal. No to bola úplná Amerika. Takže veľmi veľká efektivita zároveň. A ten tretí zákrok? Ten tretí zákrok boli mandle. A to nastúpilo To po sa vás? robilo potom po mne. Až po Hej, vás. hej. To sa robilo nakoniec, lebo ja som sa bála, že mi to tam bude krvácať. Takže čistého času koľko trvalo vlastne celý ten Hodinu a zákrok? pol, Hodinu a pol. si myslím. Ja som bola najdlhšia. Gulky boli hneď. A nasledovalo potom asi hospitalizovanie, nie? Dieťaťa. On bol hospitalizovaný deň predtým a deň potom išli domov. Tak to je perfektné, že? A čo hovorili na túto novú metódu, alebo ani neviem, či je to nová, ale asi v našich podmienkach áno. No to vlastne rozhodne. tie ďalšie 2 týmy, urologický a ORL. No, s ORL som nehovorila, s urológiou nám sa to veľmi páčilo, lebo my sme si pozerali vzájomne, že čo sa tam robí. A tak všetkým nám to dáva logiku, že by to malo takto byť. Samozrejme, nedajú sa všetky operácie takto spojiť. Nemôže dieťa mať operované srdce a ja pritom trhám abscedujúci zub. Hej, to sa spojiť nedá. Ale tieto úplne základné operácie, ktoré sa robia ako na bežiacom páse, čiže mandle, nezostúpené semeníky, nejaká fimóza, zuby. Také tie plánované, ktoré... Také tie Lebo plánované. asi slepé črievo nie, lebo Nie, je to určite akutné. nie, ale také tie plánované by mala byť možnosť to spojiť, pretože to nie je len benefit pre to dieťa a pre toho rodiča, ale predsa aj pre štát, aj pre poisťovne. Pre všetkých to má výhody, veď bude to jedna hospitalizácia, na tom sa ušetrí personálne náklady. To všetko, podľa mňa to má samé výhody, len treba, aby chceli ľudia. A čo sa preto ide robiť? No, ja dúfam, teraz pán riaditeľ vravel, že by sa mala spraviť tá špecializovaná ambulancia pre takéto detičky, ktoré vlastne to budú potrebovať spojiť. Je to ešte úplne v plienkach, lebo nevie sa, koľko vlastne súkromných lekárov bude ochotných chodiť na tieto operácie. Ja si tiež viem predstaviť, že nejakú jednu za mesiac dám, ale tým, že ja mám svojich pacientov, bude nás musieť byť viacej, ktorí budeme mať o to záujem. Takže všetko bude asi záležať od toho, či sa to bude dať personálne naplniť. Ja už ten stroj mám, ja v momente, ako som zistila, že je to možné, mňa už nič nezastaví, aj zajtra idem znovu na Kramáre, hej, len neviem, jak prenesem ten prístroj, lebo sa mi nevie zmestiť do auta. Čiže ja som pripravená, že ak to bude možné, tak podľa mňa to musíme rozbehnúť. My musíme nejakým spôsobom hľadať cesty, ako pomôcť tým rodičom a nie im hádzať polena pod nohy. Ten prístroj ste si kúpili sama a to je veľmi vlastne strašne drahý prístroj. Ale čo vám všetko umožní a čo všetko to bude znamenať pre detských pacientov? No, to ja mám len tak v hlave, že v podstate, keď bude mať napríklad dieťatko na paliatívnej starostlivosti a nebude schopné prevozu, tak viem ísť za ním. Hej. Potom sú to deti, ktoré sa naozaj nedajú napríklad preložiť z
toho ich prenosného lôžka na to moje kreslo, tak ja budem vedieť ísť za ním. Budem vedieť teda chodiť na tieto zákroky v nemocnici. Čiže neviem, Čiže to aj ja mám ja mám v hlave veci, len musí mi to byť umožnené. Teda. Budete môcť s tým chodiť aj domov k deťom? Či iba... Ja si predstavujem, že ak teda to bude nutné, tak musím vyriešiť ten problém s tým prevozom tej jednotky, lebo teda ona musí stáť a ani do jedného auta sa nám zatiaľ nezmestila, ale áno, budem vedieť chodiť aj domov. Čiže ako doktorka Kvínová chodila s kufríkom, tak vy budete chodiť vlastne s týmto vozíkom? Áno, tak na kolieskách. A má to vlastne všetko, hej, má to tam odsávačku, má to tam motory. Jasné, že sa to nebude dať niečo dokonalé s tým robiť, lebo zase ja si potrebujem aj napolohovať toho pacienta. Ja mám s chrbtom veľké problémy, ale také tie základné úkony, veľmi častokrát, keď mám fakt ťažkého autistu, takého spastického, tak jeho najväčší problém je, že má totálne zakameňované ústa, lebo ten rodič nevie očistiť tie zuby. My sa môžeme snažiť a učiť ho, ale proste oni mu nedokážu otvoriť tie ústa. Vtedy je šťastie toho dieťaťa, že tým, že on má zakameňované tie zuby, tak tam nikdy nebudú kazy, lebo tie zuby sú skované. Hej, čiže k ním, to je vlastne veľmi dobré. Áno, k ním ten cukor vlastne nedojde k tým zubom, avšak z toho kameňa sa im strašne vedia zapaliť, jasné, ale hrozne bolavo. A vtedy potrebujú fakt len odstraniť ten kameň. To sú naozaj krváky, jatky, čo robíme, že dávame túto roztváračík, očistíme jednu stranu, dáme sem roztváračík, očistíme druhú stranu. Ale teda... Vy sa pritom ešte aj tak milo usmievate, keď o tom rozprávate. Totižto ono to zabere 5 minút. A je veľmi veľa zariadení, ktoré kvôli tomu toto dieťa uspia. Za mňa v žiadnom prípade. Aj za mnou dojdú tí rodičia, že pôjde do celkovej anestézie, očistíme mu tie zuby. Hovorím, ani keby traktory padali. Ja vás viem poslať tam, kde ho uspia, keď to chcete u mňa, tak všetci ho predsa ľúbime, to dieťa, a ideme to urobiť, že to nedokáže. Ja to dokážem. My tam dávame taký veľmi jemný roztváračík, gumený, ktorý samozrejme je potom jednorazový, lebo to dieťa ho totálne zmasakruje, ale trvá to 5 minút, potom si ho tá maminka pritúli a vyhlo sa tej celkovej anestézii. A toto si viem predstaviť, že prídem urobiť niekomu domov. To je niečo, čo dokonca zvládnem bez sestričky, keď mi rodič pomôže, takže... Ale to len ja mám zatiaľ iba svoje sny v hlave, hej, to ja si musím zistiť, že ako je to vlastne legislatívne, že či môže ten lekár vycestovať za tým pacientom a tak ďalej, takže to budem vedieť tak o pol roka, že kam som sa posunula. A okrem toho zakameňovania, čo ste vraveli, sú ešte nejaké také prejavy alebo problémy, ktoré majú deti s autizmom, so zubami, ktoré sa veľmi často opakujú? Škrípu, že ten bruxizmus vlastne... Obhrízajú rôzne predmety, majú nejaké obľúbené predmety, ktoré si teda škrípu. Tieto trojky mávajú častokrát zoškrípané, čo nemávajú iné deti, ale jen sa páči ten zvuk, ako tie trojky sa o seba trú. Takže to je asi taký najčastejší. Ešte sa samozrejme hrízu do líc. A niekedy sa vedia fakt strašne pohrísť, hej? Že to sú normálne také obrovské vredy, ktoré sa musia antibiotikami riešiť. Ale inak mávajú také ako bežné deti, podľa mňa, zubné problémy. Ošetrili by ste aj dospelého človeka s autizmom, ktorý má napríklad už 18-19 rokov a teda už nie je detským pacientom? Ja sa snažím ošetrovať do 12 rokov, ale samozrejme ja nemôžem u nás dvihnúť telefón. Mám to zakázané, pretože ja keď dvihnem, ja zoberiem každého. A pritom akože už nepríjmame, už hrozne dlho nepríjmame, lebo nemáme to kde dávať, ale ja keď dvihnem telefón, tak ja zoberiem. Čiže jasné, že máme aj 18-ročných, aj ich teda ošetrujem. To, čo posielam inde, je, keď majú naozaj veľmi kariézny chrup, lebo vtedy je dobré, aby sa to ošetrovalo pod mikroskopom dentálnym. A ten ja nemám. Mne sa neoplatí si kupovať dentálny mikroskop, lebo s ním sa síce ošetruje ďaleko lepšie než s lupami, ale tam ten pacient vlastne musí ležať
hej, a nepohnúť sa, a to u nás není. Hej. U nás, ja si musím svoje lupy nosiť stále so sebou, lebo môj pacient je stále niekde inde. A ja musím ísť vlastne za ním. Čiže keď je to autista, ktorý potrebuje naozaj komplexnú sanáciu tých trvalých zubov aj s tými kanálikmi a tak ďalej, tak to posielam teda, mám zariadenie, kde viem, že ho ošetria dobre a tam posielam. Mám tu ešte takú jednu veľmi špecifickú otázku. Dieťa s autizmom má problém pri umytí zubov vypľuť, teda po umytí zubov vypľuť pastu. Máme mu tú pastu dávať alebo umývať bez nej, že ak ju teda zje? Keď si vyberiete pastu podľa veku a dáte veľkosť hrášku, tak ju zjesť môže. Vôbec nič sa nestane, to množstvo fluoridov je tak zanedbateľné, že naozaj to tomu dieťatku neublíži. Tie fluoridy majú obrovské benefity pre to dieťa. Fluor sa vlastne inkorporuje, fluorid teda, do skloviny, robí tam fluorhydroxyapatit, on je ďaleko pevnejší. S vápnikom tam vytvára taký ochranný film, aby sa tie zuby nekazili. Inaktivuje v baktériách tie enzymy, aby nevedeli spracovať cukry. Ale čo je u autistov strašne dôležité, je, že ten fluorid dokáže zastaviť tie počiatočné kazy. Hej? Že to nič samozrejme nezmiznú, ale nebudú sa šíriť k dreni. A každý rodič autistu vie, ako strašne ťažké je ho potom ošetriť. Čiže oveľa jednoduchšie je teda používať tú fluoridovú pastu aj za tú cenu, že toto dieťa nevypľuje. Keď sa vám dobre robí v ústach, tak sa to dá zotrieť samozrejme nejakou servitkou alebo nejakou gazičkou alebo niečím. Ale potom sú teda rodičia, ktorí sa fakt veľmi, veľmi boja tých fluoridov a vtedy poviem, ja sa nezvyknem s rodičmi hádať, poviem, že tak nech nepoužívajú pastu. Tam je podstatné to mechanicky odstrániť ten povlak, lebo ak ho nevyšúchajú odtiaľ, tak tie fluoridy sa aj tak nedostanú k tomu zubu. Čiže jasné, tá pasta je super, nevadí, že nevie vyplúvať, ani miminko nevie vyplúvať a už sa používa pasta od prvého zuba, ale nie je to teda úplne nevyhnutné. Nevyhnutné je to proste mechanicky očistiť. Na záver už len v krátkosti, lebo budeme končiť. My rodičia sme v ambulancii skôr prínosom, alebo radšej keď sme za dverami? Ja hovorím, že jeden z dôvodov, prečo ja vlastne beriem už iba autistov, je to, že tie deti presne vedeli, že komu sa narodiť. Pretože vy všetci rodičia tých autistov ste absolútne neskutoční. S rodičami autistov sa strašne dobre pracuje, lebo to sú vždy pokorní ľudia, ktorí sú neskutočne vďační jednak za to dieťa svoje, ale jednak za každého, kto je ochotný mu akýmkoľvek spôsobom pomôcť. Čiže mňa, keď sa opýtajú, že či mi nezavádzajú, v žiadnom prípade. Ja tam chcem toho rodiča, lebo ten rodič si to svoje dieťa pozná najlepšie. On si ho vie ukludniť, hej. Už len to, že to dieťa leží na svojej mame a cíti, jak jej bije srdce a začne mu mama rozprávať, že poď so mnou dýchať rovnakým tempom a tak. Tí rodičia sú neskutočnou pomocou a my predsa musíme vytvoriť jeden tím, lebo obaja chceme tomu dieťaťu pomôcť. Takže u nás nikdy rodič nie je v čakárni. Pri dieťati je jeho miesto. Tak vás by mali naklonovať v našom zdravotníckom systéme. To bola aj posledná otázka. Veľmi krásne ste to celé uzavreli. Ďakujem vám, že ste prijali pozvanie do dnešnej diskusie na Deň povedomia o autizme a že sa takto príkladne staráte o zuby detí s autizmom. Ak by niekto ešte mal na vás otázky ďalšie, tak vás môže osloviť po tomto rozhovore. Ďakujem ešte raz, pani doktorka. Ďakujem krásne.